Ahojte, vítajte pri ďalšej časti relácie Fit Kuchyňa, kde som si ku mne domov pozvala moju kamarátku Andreu Neumannovú. Ahoj Aďa. Čo nám dneska budeš variť? Takže dneska si dáme slivkové gule. Budú robené z tvarohu, z osených vločiek, z proteínu a zo vlastne stevie, ešte umelé sladidlo. Mak použijeme a jedno vajíčko. Také zdravé slivkové gule. Hej. Tak sa tešíme. A čo potrebujeme na tieto slivkové gule? Tak budeme potrebovať 50 g zomletých osených vločiek alebo tých jemných. Potom budeme potrebovať slivky, môžete ich nakrájať na štvrťky podľa ich veľkosti, ale podľa mňa úplne takto stačí. Budeme potrebovať za jednu naberačku najlepšie vanilkového proteínu, ale ak iné nie, tak môžete aj čokoládový použiť. Potom jedno celé vajíčko, vlastne mak, umelé sladidlo, prírodné najlepšie a to je všetko. Takže tvaroch. A ešte tvaroch. Základná ingrediencia. Zabudli sme. Áno. Nevadí, bol schovatý. Áno. Dobre, takže najskôr si odvážime 50 gramov osených vločiek. Čo je pomalý. Trošku viac sa mi podarilo. A ak ste nebodaj alergickí na osené vločky alebo máte nejakú precitlivenosť, kľudne môžete použiť aj špaldovú múku. Uh-huh. Akože podľa mňa to nie je taký veľký problém. Potom by sme mohli použiť 200 až 250 gramov nízkotučného hrudkovatého tvarohu. Vlastne toto už máme odvážené. Takže 50 gramov. Či už v akej fáze takéto jedlo jedávaš? V akej fáze? Keď si v objemovej príprave alebo také tak tej určite svoje... v objemovej. Ale ako toto podľa mňa môžeš si pripraviť aj tak 3 mesiace pred súťažou. Už vieme, že tesne pred súťažou to nie je moc rozumné. 50 gramov vločík zase nie je až tak veľa, by som povedala. Hej, ale ten tvaroh, ako vieme, tak... To sú aj tuky a z tvarov sa robí tiež celulitída, takže predsúťažné mliečne výrobky určite vynechávame. Takže to už potom určite to asi ako kto má toleranciu. No samozrejme, áno. Na... Samozrejme, nie každému to nesedí. Sú ľudia, ktorým to sedí. Tebe to sedí? Nie, to sedí. Fakt? Ja tvarok milujem tak a ja... Tak potom závidím. Ja tak možno 4 týždne pred súťažou. Hej? Vysadzam tvároch. Ja 2 mesiace, lebo ako keby potom vidíte moju rič. Aspoň vidíme, že každý je vlastne úplne iný. Totálne. Čo niekomu zabera, tak inému nemusí a naopak. No, zatiaľ mi môžeš rozbiť jedno vajíčko a môžeš mi ho sem pridať celé, aj so žlutkom, so všetkým. Pridáme aj jednu teda naberačku proteínu a trošku toho umelého sladidla. Netreba veľa, nakoľko si myslím, že samotný proteín je tiež docela sladký. Uh-huh. Môžeš to pomiešať, dám ti prácu. Potom si môžete umyť tie slivky, môžete ich nakrájať. Dáte si zatiaľ zovrieť vodu. Dáte do vody štipku soli. A vlastne my spravíme z tejto masy guličky. Dáme do nich slivky a potom ich hodíme do vody. Počkáme, kým tie slivkové gule výjdu hore a potom ich vybereme a rovno dáme do uvareného maku s vodou a so steviou. Pre menej náročných so steviou. Ak si v nejakej extra diete, tak to už steviu vynechávame, ale ja si myslím, že stevia nie je taký problém. Myslím si, že tieto jedlá, ktoré teraz pripravujeme, sú vhodné. Do tej druhej hodiny skoro pre každého. Alebo štvrtej. Ja si myslím, že určite pre tréningom by to nikomu neublížilo. Skôr naopak to dodá každému len tú správnu energiu. A... Určite. Tak Aďa, mám to vymiešané. Teraz, teraz vlastne také... áno, to spravíš plácku. Dáš do toho slivku. Mám umyté ruky. Musíte sa bať. Väčšie množstvo. Väčšie, áno. No,
Z tohto vidu asi také 3 kusy len. Uh-huh. Ale viac ani netreba podľa mňa. Slivku. A treba to úplne obaliť, takže ešte teoreticky. Ale ja to zvládnem, mi to stačí. Aby sa to vo vode nerozpadlo, keď je tam málo. Myslíš? Hej. No, aha. Ale ty si nejaká šikovná. Ja viem, no. Pozrite sa na to, pozrite mám tu, sa. Mám tu zručnosť. Super, pozrite. Krása. Gulka je na svete. Sa páči. Tešíme sa. Tak mne niekedy vyjdú 3, niekedy 4 kusy. Ale ja ich strašne ľúbim, pretože nie sú používané z nejakej múky, ktorá nie je vhodná do diety. Tak to no, tak keď ešte tá špaldová je v pohode, si myslím. Alebo nejaká celozrnná. Tak podľa toho, kto má akú toleranciu znova. Na lepok by som povedala, že síce aj vločky obsahujú nejaký ten lepok. Dobre to vonia zase len. Uh-huh. Zase len to pekne vonia. Hej. Toto bude taká posledná mega gula. Hej, tá je nejaká obrovská. Toto bol Fit variant slivkových guliek od Adi Neumannovej. Začali sme odvážením 50 g pomletých ovsených vločiek, do ktorých šiel nízkotučný hrudkový tvaroch, jedno celé vajíčko a jedna odmerka proteínu. My sme použili vanilkový. Pridali sme aj trochu sladidla, ktoré pokojne môžete zameniť za stéviu. Zmes sme premiešali a obalili sme do nej kúsky sliviek. Nakoniec guličky putovali do vriacej vody so štipkou soli. Keď vyšli hore, boli hotové a na dochutenie sme k nim pridali už len uvarený mak. Určite vyskúšajte a už vopred prajeme dobrú chuť. Na budúce sa k Janke vráti profi fitnesska Adela Ondrejovičová a tá nám ukáže, ako si doma pripravuje tajské kari s jasminovou rýžou. Jedlo, ktoré zasíti, ale nemusíte mať po ňom zbytočné výčitky. A navyše dobre chutí. Adelin recept uvidíte, ak si nás zapnete aj na budúce.